Túto reláciu vám prináša overenievozidla.sk, overenie jazdených vozidel z celej EÚ. Túto reláciu vám prináša sego.sk, najväčší portál na inzerciu vozidiel. Čauko, vítam ťa pri ďalšom teste, v ktorom si vyskúšame celkom zaujímavú motorku a je to Benelli Leoncino 500, čiže je to taký retronaháč s 500-kou dvojvalcom. Poďme sa teda pozrieť na túto zaujímavú, trošku menej známú motorku, ako som s ňou bol spokojný počas testovania a ako vyzerá, takže ideme na to. Benelli Leoncino 500 je talianska motorka, síce vyrobená v Číne, ale navrhovali to Taliani, hlavne ten dizajn, a o talianských motorkách alebo autách je známe, že vyzerajú dobre. A mne sa Benelli Leoncino po dizajnovej stránke dosť páči, je to v podstate taký retro naháč. No a jediná vec, čo mi tu vadí, je takýto tento leu na blatníku. Vyzerá to zle, ale tu chytím jeden šrob tam dole a dám to preč, takže o to pokoj. Máme tu okrúhly Full LED svetlomet, ktorý sa hodí dizajnovo k motorke, ale ten svetlomet svieti veľmi zle. V podstate to svetlo ide a ako keby ho niekto ukrojil nožom a svieti iba tak 2-3 metre pred motorku a v noci je to veľmi nebezpečné. Sice keď zasvietiš ďalkovým, trošku ti to dopomôže, ale nevždy môžeš ďalkovými svietiť a je veľmi zle vidieť v noci, čiže túto motorku kebyže si kúpim, asi ten svetlomet nejakým spôsobom vymením, pretože veľmi zle to svieti. No a poďme ďalej, máme tu černý motor, dvojválec 500, k parametrom sa dostaneme až pri jazde. Idú z neho zvody, ktoré už sú vypálené. Niekomu to môže vadiť, niekomu nie. Podľa mňa to nevyzerá až moc najkrajšie. Mohli sa s tým nejako pohrať. Tu máme nápis Leoncino, Benelli. Vyzerá to celkom zaujímavo, tieto nápisy, ako keby to bola nejaká limitka. Takže podľa mňa je to úplne super efekt. Ďalší znak Benelli, nádherná červená nádrž. Sedačka, ktorá vyzerá retro, vyzerá pekne a ďalej. Koncovka výfukov, ktorá niekomu môže pasovať, niekomu nie, ale v podstate tu je čistá diera, keď sa dá povedať, žiadne somariny tam nie sú, euronormy a neviem čo. Zvuk je podľa mňa super, trošku to aj bubloce, keď ubereš, takže ani nejaký laďak sa netreba dať. A vzadu máme klasický Full LED svetlo a Full LED smerovky, takýto držak na značku, ktorý keď ideš cez zemi, tak sa celý trasa a vegleto. Tiež moc nie je najlepšie riešenie. Ale poďme teda ešte k tomu posedu na tej motorke, ako sa na nej sedí. Ja mám výšku 176 cm, hovorím to pri každom teste, ale teda to zopakujem. Motorka je na mňa akurát, dočiahnem. Motorka má cca 204 kg, takže s tou motorkou sa na mieste aj veľmi dobre manipuluje. Či už niekde ju chceš posunúť, dokonca ja som ju v bytovke v pivnici parkoval tú motorku a veľmi dobre sa tam s ňou manipuluje, čiže veľkosťou je na môj vzrast alebo pre takých stredne vysokých ľudí určite primeraná tá motorka, možno už vyšší ľudia, zase to budem hovoriť, od 180 cm by na tej motorke nemuseli vyzerať dobre. Zase treba sa pozrieť do zrkadla alebo odfotiť a pozrieť sám na seba, ako vyzerám na tom, ale poďme teda k posedu. Posed je príjemný, rajdy sú tak akurát, stúpačky sú síce dozadu a už tie nohy má moc zaklonené, čiže keď už najazdím na tej motorke 200-300 km, alebo teda ja som najazdil, tak už ma celkom nohy boleli a už aj od tvrdej sedačky na trošku zadok bolel, čiže táto motorka nebude veľmi na nejaké turistické jazdenie alebo hltanie 500 až 1000 km denne. Samozrejme niekto, kto chce, to zvládne, ale ja by som to už nezvládol. Ale posed je príjemný, športový, taký naklonený dopredu, vhodný do mesta, ale aj v podstate na športovejšiu jazdu. Ale k tomu sa dostaneme až pri tých jazdných dojmoch. Idem dole z motorky, ešte sa pokochaj tou krásou motorky, aká je pekná. A poďme sa teda pozrieť, ako táto motorka jazdí.
Dostávame sa teda k mojim jazdným pocitom alebo jazdným dojmom z Benelli Leoncino 500. Na začiatok poviem, že máme tu radový dvojvalec objemom 500 kubických centimetrov, výkon 35 kW, čo je teda, keď ma pamäť nemýli, 48 koní a 45 Nm. Táto motorka je vhodná pre A2-karov, teda vodičský preukaz, ktorý je vhodný alebo teda dostupný pre motocykle do 35 kW, je to od 18 rokov, takže keď máš 18, už môžeš jazdiť na takejto motorke. Poďme teda k tej jazde. Keď som teda začal motorom, dúfam, že ma tu neprerušila omša. Dobre, idem hovoriť, budem hovoriť hlasnejšie, teda je tu omša. Alebo počkať, strihneme. Takže pokračujeme v jazde alebo v jazdných dojmoch, pretože kostol nás to trošku prerušil a nebudeme rušiť omšu s našim testom. Poďme teda tomu motoru. Ako som hovoril, je tu radový dvojvalec, pestovka, 35 kW, 45 Nm. Motor, čo sa týka nejakých nízkych otáčok, tak sa tam veľmi dobre necíti. Pokiaľ ideš v kolone, povedzme na dvojke okolo 2000 otáčok, tak cítiš, jak to proste cúka ten motor úplne, nechce to ísť, motor sa cíti niekde najlepšie v strednom pásme, ale samozrejme už keď potrebuješ výkon, tak od 8000 začína to v rámci možnosti toho výkonu práve Rochambeau, kde motor sa pekne dá vytočiť do 10 000 otáčok. Motor veľmi dobre znáša tie otáčky, pekne je dobre ho držať v tých otáčkach. Čo sa týka prevodovky, ak ten motor držíš v tých otáčkach, tak tie rýchlosti tam nádherne padajú, krátke dráhy majú, čiže je to super. Pokiaľ už jazdil som trošku s tým pomalšie, tak už tá prevodovka, nehovorím, že je zlá, ale vyslovene aj tá prevodovka má rada tie proste rýchlejšie jazdy alebo vyššie otáčky. Medzi jednotkou a dvojkou je tá dráha vyslovene dlhšia, kedy niekedy som mal pocit, že už chytám neutrál. No, treba to tam niekedy doťuknúť, takže na to si treba dať bacha. Čo sa týka podvozku, ten je zase na môj vkus veľmi tvrdo naladený. Jazda po Bratislave alebo teda všeobecne po meste a po tých nerovnostiach nie je moc na tom príjemná, a pokiaľ na tej motorke pôjdeš nejakú sodu alebo palbu, tak treba dávať pozor na tie jamy, lebo dokážeš aj uskočiť z tej motorky alebo teda tvoja prdel dokáže ísť tam alebo tam. Treba na to dávať bacha, tá motorka je tvrdšia. Pýtal som sa na to v Benelli, ono síce dá sa doladiť ten podvozok, ja som to na zadku skúšal, ale vyslovene ten účinok alebo teda nie je to nejako cítiť a nie je to nejako cítiť, ale stále tá motorka je tvrdá. V Benelli bolo povedané v podstate, že je to naháč a je to ako keby športovejšie orientovaná motorka, takže dá sa to čakať. Treba to od tejto motorky očakávať, po prípade Izu prejazdiť, či ti to není moc tvrdé zase na druhej strane. Už ak sa dostaneš do zákrut na rovnom asfalte, vedy tá motorka je celkom príjemná, dá sa s ňou dobre nakláňať, dá sa s ňou ísť rýchlo v zákrutách, akože o to pokoj, ten rám je taký menej tuhý, trošku sa vlní, prevezol sa na tej motorke aj Roman, lebo on je na tie športové motorky väčší špecialista a tiež hovoril, že proste ten rám kríži sa, keď sa nemýlim, Roman, takže treba tiež na to dávať bacha, nie je to až také tuhé. No ale čo sa mi na tejto motorke páčilo, že na tú motorku som si veľmi rýchlo zvykol, lebo ja keď zoberiem motorku na test, ja potrebujem s ňou prejazdiť nejaký ten čas, aby som jej nejakým spôsobom mohol aspoň trochu naložiť. A na túto motorku som potreboval čo najkratší čas, aby som si na ňu zvykol a dokázal som sa s ňou zžiť. A boli sme ako jeden súčasť, jedno telo s tou motorkou, čiže to je výhoda tejto motorky, že vážne sa dobre ovláda, je lahulinka, má dostačujúci výkon na to, aby si dokázal s ňou aj rýchlejšie zajazdiť, alebo nedaj Bože, nejakú plechovku z križovatky predbehnúť. To je tá výhoda, že na tú motorku si veľmi rýchlo zvykneš, veľmi rýchlo sa s ňou zžiješ a dokážeš s ňou už v podstate jazdiť po kratšej dobe, ako nejak pri nejakých iných motorkách, že mesiac sa s ňou musíš rozjazdiť a bla bla bla. To je na tej motorke super a konečne po dlhej čase som začal robiť trošku zo seba po meste vagabunda a to sa mi na tom ľúbilo, že ide z križovatky a tá 500 ti na to stačí, dáš tam 1, 2, 3, 4 a už zrazu zistíš, že už ti zoberú skoro rodný list. Takže s motorkou som bol celkom spokojný. Čo sa týka brzd,
sú dostačujúce. Na tejto motorke už je obloženie brzdové trošku zjazdené, takže moc tým nejako sa nedalo dobre brzdiť, ale napriek tomu je to dostačujúce. Už keď sme tu boli dvaja, tak už som musel dobrzďovať aj zadnou brzdou, čo nejako nepovažujem za nevýhodu. Priateľka si pochvalovala sedenie vzadu, sedačka zadná je tu mekšia ako predná. Jedine, čo je tu vadilo, že sa tu nemá nejako chytiť, ona stále ešte není zvyknutá, alebo nechce ma obťažovať, sa chytá okolo pásu. Ináč pochvalovala si jazdu, čiže aj vo dvojici je to v pohode. Jediná vec je, že tá nádrž je taká trošku rovnejšia, nemá sa tu kde, jak na jogurtoch, zatlačiť. Takže všetká váha aj spolujazdatí ide do rúk a už po nejakých 100 km to je trošku nepríjemné. Ja viem, že tí nabúchanejšie, svalnatejšie nebudú mať také problémy ako my pupkači. No ale sme na konci testu. Motorka, ako vždy hovoríme, treba ísť, treba zajazdiť, treba vyskúšať. Myslím si, že táto motorka je dosť hodná pre začiatočníkov, poprípade ženy alebo ľudí nižšieho vzrastu výkonnostne. Ja viem, že nebude to pre každého, aj keď má to jazdenie bežné po meste, okolo mesta, na Pezinsku, babu, na zakrutí, to stačí, ale je vhodná pre začiatočníka, pre ženu, pre ľudí s nižším vzrastom. No a teda sme na konci testu, dávajte lajky, dislajky, ako hovorí Román, posielajte prosím poštové holuby. Pošlite nám list, ešte nám ani jeden list neprišiel, je to Tupolevova 6B Bratislava. Keď nám príde prvý list od niekoho, tak sme sa rozhodli, že pošleme nejaký darček, nejaký prezent alebo niečo späť, niečo zoženieme. Napíš, či jazdíš na motorke na aute, niečo vymyslíme a pošleme ti ako vďaku späť a poďakujeme ti aj v ďalšom teste. No a čo by som ešte povedal k motorkám, jazdite bezpečne, myslite na to, že na motorke nikdy nie ste. No, v podstate na hlavné vždycky ste ako keby na vedľajšie, dávajte pozor, buďte ohľaduplní a hlavne pomáhajte si na motorkách, keď mi je niekto odstavenú, má motorku na ceste, má dole helmu, zastav,